Ste v Prahe a máte chuť si dať niečo pod zub. Toto sú moje 3 obľúbené reštaurácie, ktoré nájdete aj na košíku. Tak poďte. V týchto priestoroch sa piekli zákusky už v roku 1911, takže s každým sústom v podstate chutnáte kúsok histórie. Griliáž, pusinky, sústredíme sa, to je dôležité. Mliečne jazyčky. To všetko sa pripravuje tu hore nad kaviarňou. Najlepšie prísť hneď ráno. Nech si máte kde sadnúť. Tak dobrú chuť. Je čo z obeda asi hladný? A toto miesto poznáš? Pizza Nuova. Majú tu fantastické cestoviny, ktorých srdcom sú perfektne dochutené omáčky. Kúkaj, už to pripravujú. Majú to tu fakt dobré. A večer. Predsa do lokálu. Majú tu české klasiky robené s láskou a s péčou. Je to česká krčma, ako sa patrí. A po 5:00 je tu ťažké zohnať si stôl. A vďaka košíku môžete mať teraz kúsok Prahy u seba doma. Tak sa choďte pozrieť, čo dobrého tam ešte majú.